Dobrý večer, milí televízni poslucháči a milí televízni diváci. Pozdravujem vás TV Čáčov, Vlado Vach, srdečne vás všetkých pozdravujem v tomto živom vysílání, v tejto premiéri. A dneska by som chcel hovoriť na tému, tento živém vysílání, o tom, podotýkam mimorádne tom, ako ma niekto znevážil cez YouTube kanál. Ešte raz vám prajem. TV Čáčov, Vlado Vach od mikrofónu, príjemné počúvanie a ničím nerušen. A začni pracovať na tém, aby si okamžite vymazal to, čo tam je, to, čo tam je. Len toľko som ti chcel odkázať a dúfam, že si ma pochopil a dúfam, že to do zajtra bude vymazané. A začni pracovať na tém, aby si okamžite vymazal to, čo tam je, to, čo tam je, to, čo tam je. Hej, Bože, si... Bate o tento, že mám teboz. Je to sen. Zatancuj si so mnou, dievča modro oké. Zatancuj si so mnou, tej vysokej tráve. Zaspievajú zahrajú nám cvrčky. Zaspievajú vtáci. Zatancuj si so mnou, dievča tma vo vlase. Bývalo mé srdce, ja toužím za tebou. Ne, patne. Na seno, na ceste 250, jazdia tam na tých kolečkách, nemajú žiadne peniaze, čakajú na vlak cigáni. Pastora mange dukalo, ošero mange dukalo, samange dukalo, samange dukalo, romale čavale, oj, našti manto, ďafanto, doktoriske, mande Bratislavu. Vysílám dobrovoľne pro ľudí, svojich fanušíků, vysílám dobrovoľne. Nerobím to za peniaze a ten, kto dojde osobne, to dojde osobne za mnou do Čáčova sem a že mňa podporí dobrovoľne, že už mi dá na cigarety, alebo tak, to už je moja vec. Ale nerobím to, opakujem a podotýkam, nerobím to za peniaze. Tak ako ty chceš na mne získať peniaze, na mne, na chudobnom človekovi, na mne, na žebrákovi, na mne, na chorom človekovi, ten, ktorý je po operácii ťažkej, nehambí sa, hambí sa spom pána Boha, keď ne ľudí, toto, čo ty robí. Upozorňujem ťa, a nemyslím to ze srandy, myslím to teraz vážne, upozorňujem ťa, aby si tým okamžite iné prestaň. Prestaň vystrájať hlúposť. A ako to zajtra nezastavíš, že neprestaneš toto dávať na ten oný, na ten YouTube kanál, bez mojeho vedomia, ja som ti to nedovolil. Ja som ti nedal na to oprávnenie, aby si ty dal moje programy a zneúctil si ma tam tak, že si tam ešte dal aj techno, že si ma tak škaredo urazil a zneúctil. Ja ti odpúšťam, ja ti žehnám, ve jménu Ježiša Krista, našeho pána, ti žehnám ako veriaci človek a veriaci laj. Víte mi, vy, apelujem na vás aj milí televízni poslucháči, vy dobre viete, že vysielam pre vás kadejaké programy, vy to dobre viete a možno niekedy sa mnou s týmto súhlasíte, že toto sú osobné ochranné údaje a je to trestné. Ešte vím, co je trestné a to nie je trestné. Ja sa s tebou s prepáčením srať nebudem. Nechcem sa škaredo vyjadrovať, ale sa vyjadrím, že už je asi koniec. Už je všetko stracené asi. Toto...